Na síti s Andreou Sestými Hlaváčkovou. Lucia Tajcnárová, česká bobistka, je dnes s námi na radiožurnálu Sport. Česká bobistka, narozená ve Štokholmu, Slovenka, která loni získala české občanství. A Patricie, jaký proces tě tedy čekal? Ty si říkala, to rozhodnutí přišlo na základě té nedostatečné podpory na Slovenském svazu bobistek. A tak pak tedy přišlo to, že jsi skontaktovala českého trenéra, který ti podával tu pomocnou ruku, trošku tě zlanařil do Česka. Nicméně ten proces získání občanství je samozřejmě určitě administrativně složitý a tak dále. Co vás jako rodinu čekalo, když si se definitivně ty v sobě rozhodla, jsem s tím OK, půjdu reprezentovat Česko a půjdu žít do Česka? Tú prvú sezónu to nebolo ešte také zložité, lebo na to, aby som reprezentovala Českú republiku na európskych pohároch, to mi stačil prechodný pobyt. Môj brat býva v Prahe, takže tam som si v podstate určila môj prechodný pobyt. Tým pádom ma už vlastne vedeli zaradiť, že budem reprezentovať Českú republiku. Stále som ale mala ešte slovenské občianstvo, ale vtedy už sme začali pracovať na tom, aby som dostala trvalý pobyt. To už na to trvalý pobyt sa dáva po nejak 3 alebo 5 rokoch, keď tu bývaš, alebo sa to dá dostať nejak na výnimku. Tak som to dostala ja. Potrebovala som ale podporné stanoviska od Českého olympijského výboru, od Národnej športovej agentúry, od nášho Českého zväzu bobistov a skeletonistov. A veľmi mi s tým pomáhal riaditeľ zväzu Martin Bohman. Ten ako bol moja veľká oporná ruka, aby všetko dopadlo v poriadku. To sme začali samozrejme riešiť hneď po získaní toho prechodného pobytu, ale sú to veci, ktoré trvajú. Kým to všetci napíšu, kým to pošlem, kým sa mi nejak vyjadria, povedia, že niečo chýba a tak ďalej. A potom vlastne, keď som získala ten trvalý pobyt, tak začala práca na získavaní českého občianstva. Tam takisto boli potreba všetky tie podporné stanoviská a vlastne naozaj nejaký ten potenciál, že mám nejaký prínos pre Českú republiku a mám na to vlastne reprezentovať na najvyššej úrovni. Nebolo to jednoduché, trvalo to hrozne dlho a hlavne tam bolo veľa toho stresu, že príjmu to, nepríjmu to. Bola som furt... nevedela som, že ako to bude. Našťastie to ale nakoniec prijali a všetko dobre dopadlo. A 16. oktobra som bola prevzať listinu o získaní českého občianstva, čo bol veľmi pre mňa emotívny a krásny moment, lebo to mi povedalo, že áno, budem môcť robiť šport na najvyššej úrovni, čo som ja proste vždy chcela a chcela som niekoho hrdo reprezentovať, takže som rada, že to dopadlo dobre. Co to znamenalo pro tvoji maminku vlastně? Ona se přesouvala taky teďka do Česka? Nie. Moja mamina býva aj s babkou, aj s detkom ešte na Slovensku. Samozrejme, to nebolo úplne jednoduché pre maminu, lebo najskôr jedno dieťa odíde do Prahy študovať a potom druhé dieťa odíde do Prahy športovať. Sranda je taká, že ešte predtým, ako som vôbec riešila Bobby, ja som Prahu milovala. Mňa Česko vždy lákalo, čo je sranda. A pamätám si, keď som mamine hovorila, že ak pôjdem na vysokú, tak ja by som možno chcela ísť na vysokú do Prahy. A ona taká, že no super, tak obidve decka mi odídu. Tak som mala taká, že OK, tak asi nič. Lebo ako mamina je pre mňa naozaj najväčší support. Ako keby nebolo není žiadneho môjho výsledku. Tak samozrejme jej to bolo ľúto, ale je silnejšia a vedela, že moja budúcnosť je dôležitejšia ako to, či proste bude chvíľku smutná. Ja úprimne vždy, keď prídem domov, tak plačem. Když bychom porovnali to, za čím si do Česka šla, a to jsou tréninkové podmínky, tréninkové možnosti, vůbec možnosti reprezentovat, závodit v té pozici pilotky. A jak by si to porovnala, konkrétně ten trénink v Česku a na Slovensku? Protože přece jenom bobování, to nemá úplně v Česku jako velký ohlas, velký jména, velký historický výsledky. Tak by mě ani nenapadlo, kde se to tady dá trénovat. Tak v podstate žiadnu bobovú dráhu nemáme. To nemá ani Slovensko a úprimne veľa štátov. Ale čo má Česko, tak to sú bobové trenažere. OK. A čo sa týka bobového športu, tak ten štart je naozaj veľmi, veľmi dôležitý. A keď nemáte ten bobový trenažer, tak je veľmi ťažké v lete sa nejak pripravovať bez neho.
treba cestovať proste do Nemecka. Ja keď som tú prvú sezónu jazdila za Slovensko, tak som cestovala sem do Prahy alebo do Liberca na trenažér, aby som mohla trénovať. A čo sa týka toho, to tu mám hneď pod nosom, takže to je super, môžem tomu venovať čas. A čo sa týka trénovania na dráhách, tak to sa dá tak či tak iba v zime. Jo. Takže to, že to tu nemáme v lete, tak to nejaký problém nie je. A zatím stejně musíš cestovat tak jako z Česka, tak ze Slovenska. Áno. Co přivedlo Patriciu Tajcnárovou k bobování úplně v tom prvopočátku? O tom si budeme povídat už brzy na Radiožurnálu Sport. Radiožurnál Sport i na sociálních sítích. Jsme na Instagramu, Facebooku, síti X nebo YouTube. Najdete tam historky z našich pořadů, aktuální zprávy nebo příběhy našich reportérů. Radiožurnál Sport je i na sociálních sítích. Poslouchej Sport. Radiožurnál Sport. Patricia Tajcnárová je česká bobistka, která od loňska startuje v českých barvách oficiálně. A to, jak se dostala k českému občanství a proč, už jsme dnes probrali. Pojďme k výsledkům. Který by si ty, Patricie, ze své kariéry vypíchla? Jako takové ty vlaječky a přislíbení do budoucna. Tak určite to, že som počas minulej sezóny sa stala juniorskou majsterkou Európy, to je pre mňa ako naozaj obrovské potešenie, radosť a taká tá motivácia, že mám na viac. Bolo to moje prvé umiestnenie na vrcholu pódia, takže to bol skvelý pocit. Potom druhé veľmi dôležité bolo to, že keď som začala jazdiť ešte za Slovensko, keď som mala úplne prvú sezónu, prvá tráť, prvý závod, tak som tam skončila 5. A v bobovom športe je to, že sa medaile dávajú do 6. miesta, kvôli tomu, že tam tie rozdiely väčšinou sú také malinké, že to sú stotinky, tak sa ako keby vždy aj dbá do toho 6. miesta na to, že tí športovci sú ocenení. Takže to určite pre mňa bolo dôležité, že som hneď ukázala nejaký potenciál, lebo tam boli veľmi šikovné dievčatá, olympioničky a to mi vtedy povedal, že OK, to vyzerá dobre. A v tej Sigulde, čo som vlastne sa stala aj juniorskou majsterkou Európy, tak sme tam mali aj európsky pohár, kde som skončila aj druhá a bola som tam 19 stotín za track rekordom. To samozrejme ťažko to pochopia ľudia, ktorí nie sú v tom športe, ale je to super. Blízko. Je to hodne blízko a to mi úprimne ukázalo, že OK, že naozaj asi to viem, asi na to mám cit a veľmi ma to motivuje k tomu, že mám na to sa v budoucnosti pretekať aj s tými najlepšími. Já jsem procházela tvůj web, který je mimochodem moc hezky udělaný. To děkujeme, mamině. A procházela jsem tam seznam umístění. A akorát pro mě bylo hrozně těžký, vlastně, když ten sport neznám, se vyznat v tom, co je tím nejvýznamnějším výsledkem. Jak říkáš, ty totiž startuješ i v juniorech, i v ženách. Ano. Je tomu tak? Ano. Takže do kolika, protože tobě je letos 23 ti bude, tak do kolika ještě můžeš startovat v juniorech? To většinou bývá do 18. V bobovom športe je to veľmi posunuté kvôli tomu, že boby môžeme začať robiť v 15. Takže všetky tie juniorské kategórie tam sú posunuté. Okay. V boboch je kategória do 23 rokov a do 26. Okay. Že v podstate, že 26 rokov už by nikto nepovedal, že je junior, ale v bobovom športe to tak je. Ja už som si v podstate vyčerpala tú do 23 rokov, túto sezónu, ale ešte stále budem súťažiť do 26, čo je super, ďalšie 3 roky. A čo sa týka potom, sú iba nejaké dve súťaže juniorské majstrovstvá Európy a juniorské majstrovstvá sveta a potom mimo toho sa jazdí buď svetový pohár alebo európsky pohár. Ja som jazdila minulú sezónu hlavne európsky, ale mala som tam aj nejaké závody na svetovom pohári a tam už to ako vekovo nie je nejak obmedzené. Je pravda, že jsem tam velmi často viděla to 5., 6. místo nebo tak, takže teď už jsme vysvětlila, proč se vlastně na to asi klade větší důraz než jinde, protože ty setinky nerozhodují jenom o těch 3 místech. Zajímavá vlastně poznatek o tomto sportu. Do toho ještě startuješ, jestli se nepletu, v monobobu i dvojbobu. Áno. Tak v čem si úspěšnější a dá se to tak říct a co ti třeba do budoucna je pro tebe lukrativnější? Tak zatiaľ som samozrejme úspešnejšia v tom monobobe, kvôli tomu, že s tým som začala. Ten monobob je môj a hlavne sezónu za Slovensko som jazdila iba monobob. Minulú sezónu za Česko, teda predminulú sezónu za Česko som jazdila iba
2 závody v dvojbobe. To bolo proste na takom bobe, hlavne, že sa mi trošku rozpadlo, potvrdilo, takže to sa ťažko nejak porovnávalo. A túto sezónu som mala prvú plnú, že som jazdila aj monobob, aj dvojbob. A už na lepším dvojbobu? Áno. OK. Nám sa podarila taká spolupráca s výrobcom bobov a vlastne oni pracujú teraz na prototype dvojbobu a ja mám tu česť ho skúšať a hľadať na ňom veci, ktoré sa dajú zlepšovať a tak. A je to hlavne obrovská finančná pomoc, že zväz nemusel kúpiť a že ja jazdím na dobrom kvalitnom bobe. Takže tým pádom samozrejme to vidím tak, že v monobobe som lepšia kvôli tomu, že mám o 2 sezóny viac. To je proste o stovky jazd viac, ale musím samozrejme povedať, že som prišla už aj na závody a cítila som sa v niektorých závodoch lepšie aj v tom dvojbobe. Je to kvôli tomu, že ten dvojbob lepšie drží v zátačkách, ľahšie sa niekedy ovláda a tak, ale samozrejme viac safe sa cítim v tom monobobe a je to aj trošku menej stres kvôli tomu, že nemám za sebou druhého človeka, takže proste aj keď sa vysypem sama, tak ma to tak nemrzí, ako keď mám za sebou niekoho iného. Ale ja verím tomu, že s tým dvojbobom sa to vyrovná a chcem sa sústrediť na obidve disciplíny. Pojďme teda k tomu, na co míříš, kam spěješ po veškerých těch úspěších, který tě dovedly až sem. Je olympiáda v Cortině tvůj cíl? Áno, je to určite môj cíl. Jak moc je to reálne? Ja si myslím, že je to veľmi reálne. Posledné 2 sezóny, keby sa rátali do kvalifikácie, tak sa kvalifikujem. Bola som dostatočne tak umiestnená v rankingu, že by som sa tam dostala, takže to je pre mňa určite veľká motivácia. V monobobu nebo dvojbobu? V monobobu. Minulú sezónu to bolo podľa mňa aj v dvojbobe, ale to by som klamala, takže nejdem sa k tomu pripisovať. V monobobe určite, takže teraz iba zostať zdravá, mať dobré podmienky na ďalšiu sezónu, a ja verím, že je tam obrovská šanca, že sa tam dostanem. Že k její kvalifikaci na olympiádu je potřeba výkonnostní posun a udržet si zdraví, to je asi jasné, ale jak je to s financemi, které jí to musí umožnit, o tom už za chvíli na Radiožurnálu Sport s českou bobistkou Patriciou Tajcnárovou. Fotbalová liga na Radiožurnálu Sport. S Radiožurnálem Sport jsme u všeho podstatného. Reportéry máme na všech stadionech. Vysíláme přímé přenosy i živé vstupy. A pozápasové reportáže, rozhovory i názory expertů shrne populární pořad s mikrofonem za fotbalem. Fotbalová liga na Radiožurnálu Sport. Poslouchej Sport. Radiožurnál Sport.